Za necelý rok vyrástla v Liptovskom Hrádku multifunkčná športová hala s hospodárnou prevádzkou a modernými technológiami, ktorá je určená verejnosti. Tento projekt je súčasťou našej stratégie slovenského hokeja a tento projekt, ktorý dnes tu otvárame v Liptovskom Hrádku, by mal slúžiť ako vzor toho, akým spôsobom mali vznikať podobné športové komunitné centrá po celom Slovensku. Je to centrum, ktoré by malo slúžiť pre kompletné športovanie detí. VSE sú technologickým dodávateľom projektu. Na tejto stavbe my sme realizovali hlavne tú technologickú časť, ktorá nám vlastne pozostáva z ľadovej plochy, z kontajneru chladenia, strojovne tepelného čerpadla a strojovne snežnej jamy, kde je umiestnená aj roľba. Spodok je vykurovaný, aby nedochádzalo k premrzaniu podložia a na vrchu je chladená doska. Tým, že vyrábame chlad, získavame odpadové teplo. Toto teplo využívame na vykurovanie a teplú vodu. Bezpečnosť centra zvyšuje systém chladenia, ktorý nevyužíva čpavok. Športové komunitné centrum v Liptovskom Hrádku je vybavené svietidlami s nízkou spotrebou, vysokým svetelným výkonom, dlhou životnosťou a nízkym indexom oslnenia. Ovládanie a regulácia osvetlenia umožnila vytvoriť dynamické a statické scény, čo zefektívňuje spotrebu elektrickej energie. Som veľmi spokojný s tým, ako sa technicky zvládlo táto realizácia. Chcel by som poďakovať aj partnerom, či už stavebnej firme alebo spoločnosti VSE, ktorá skutočne vytvorila unikátne riešenie. Pri každom projekte, ktorý začíname realizovať, vždy sa dívame na vonkajšie prostredie a tým pádom nastavujeme celú technológiu, aby sme to vlastne tomu zákazníkovi ušili na mieru a tým urobili projekt, ktorý bude pre neho perspektívny. Pridajte sa k našim zákazníkom, ktorí už využívajú výhody moderných energetických riešení.